Takže samozrejme to, čo som si navarila, idem aj okoštovať. Najskôr vám to ukážem, vyťahla som to z trúby. Kuracie prsia, teda zapečené takto s plesnivým syrom, šunkou a vlastne zaliaté smotanou na šľahanie. No, priatelia, priznám sa, že tá šuna mi zhorela. Takže na budúce tam šunu nebudem dávať, len som ju chcela minúť. Mäsko je fantastické mäkké, takže myslím, že sa mi to podarilo. Lenže moju prácu musia oceniť iní ľudia, takže verím tomu, že keď príde môj muž z práce, tak mu to bude chutiť. No a vlastne, čo som tam teda všetko dala, takže kuracie prsia, osolila, mleté korenie, papriku mletú, červenú, potom som vlastne navrch dala, posypala plesnivý syr nivový, potom som to zaliala smotanou na šľahanie, do tej som pridala 3 stručky cesnaku a úplne na záver som dala plátky šunky. Hovorím, tá mi trocha zhorela, takže tá vôbec nemusela byť. Nevadí, všetko okolo 180 stupňov na 35 minút ideálne. Takže dobrú chuť želám všetkým mocným jazyčkom. Inak mohla by som sa aj vydávať podľa mňa.